túto schôd, tak nebudem niekto. Samú kameru, čo sa mi to pošlo. Dobre. Čo tam? Ale vás tu je, priatelia. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Tehelné pole, Ziegfeld. Som váš štadión. Som miestom legendárnych víťazstiev a miestom, kde začali veľké futbalové príbehy. Som miestom, kde sa mnohí z vás už ako deti učili ľúbiť svoj klub. Som miestom slávnej minulosti. Som miestom, ktoré spájalo mnohé generácie. Miestom, ktoré ste vy považovali za sveté. Som miestom vašej radosti a vašej oddanosti. Som však aj miestom, ktoré už mnohí považovali za mŕtve. Niektorí mi aj pohreb chceli pripraviť. A pritom ja som mal len privreté oči a čakal som. Čakal som na moment, kedy sa zhlboka nadýchnem, vstanem a prídem ešte silnejší než predtým. Slzy mi stekali po tvári, keď som z druhej strany ulice počul chorál, v ktorom ste ospevovali moje meno. Bol to smútok a radosť zároveň. Oni na mňa nezabudli. Nezabudli na Tehelné pole. Dnes som tu a chcem sa vám poďakovať za to, že ste čakali. A nikdy sa ani na chvíľu nevzdali myšlienky vrátiť sa domov. Vždy som veril v to, že sa spolu opäť stretneme. Veril som v to, že opäť spolu dokážeme vnútornú silu, ktorá nás vždy spájala a ktorú každý rešpektoval. Chcem byť miestom, kde sa budeme opäť stretávať, kde sa budeme spolu radovať, veľký aj malý. Chcem byť miestom, ktoré spája bezhraničná láska. Chcem byť miestom skvelej budúcnosti našich nádejí. Chcem, aby ste opäť všetci spoločne vytvorili pevnosť, ktorej bude mať miesto každý z nás, ako jedna rodina. Pozri na Tehelné pole, všade okolo nás. Tu písala sa naša sláva a bude sa zas. Hľaď na dav veľasých más, svojim deťom vravieť budem, že to zostane vždy v nás. Vítajte doma, priatelia.